Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes tu mám pre vás návod na krásny šál. Ukážeme si zaujímavú verziu stĺpikov. Tieto krátke stĺpiky som háčkovala okolo krátkych reťazok. Je to veľmi jednoduché, rýchle a tým, že som používala vlnu dvojmo, je to aj naozaj krásne hrubý vzor. Poďte sa so mnou pozrieť, ako som postupovala, čo som všetko používala. Začneme s týmto klbkom vlny Medium. Je to 100% akryl, klbko má 100 gramov, 238 metrov. Klbko som si previnula na novo a mám ho teda dvojmo. Chcela som háčkovať veľmi hrubý vzor, takže to klbko vyzerá teraz trošku inak, ale je to teda táto vlna. Je určená na štvorky, peťky, háčiky aj ihlice. Ja budem používať vlnu dvojmo a preto háčik číslo 8. Tu ho myslím, vidíte? Tak je to číslo 8. A budeme robiť zaujímavý vzor. Na začiatku budem potrebovať reťazku. Budem háčkovať zo stredu klbka. No a dám si vlnu na háčik. Budem potrebovať násobok čísla 3 a 2 očká navyše. U dňa to bude 17 očiek, čiže 15 plus 2. Tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Takže toto bude šírka, s ktorou budem pracovať. Prvé dve očká vynechám a do ďalšieho zapichnem háčik. Vlnu vytiahnem a uháčkujem krátky stĺpik. Za tým urobím dve reťazkové očká a dole jedno očko vynechám. Do ďalšieho očka urobím krátky stĺpik. Takže dve očká som vynechala, uháčkovala som krátky stĺpik, dve reťazkové očká a krátky stĺpik. Do ďalšieho očka urobím krátky stĺpik, dve reťazkové očká, dole jedno očko vynechávam a do nasledujúceho očka háčkujem krátky stĺpik. Takže v podstate budem robiť stále toto opakovanie. Krátky stĺpik, jedno očko vynechávam a krátky stĺpik. No a medzi stĺpikmi sú dve reťazkové očka. Takže znovu, teraz nevynechávam, robím rovno krátky stĺpik, dve reťazkové očka, dole očko vynechám a háčkujem krátky stĺpik. A teraz nasleduje hneď ďalšie očko, krátky stĺpik, dve reťazkové očká, jedno očko dole vynecháme a uháčkujeme krátky stĺpik. Takže máme z toho takúto zaujímavú štruktúru. Dole máme krátke stĺpiky a vždycky medzi dvomi sú dve reťazkové očká, dole jedno očko vynechávame. No a vždy začíname hneď vedľa krátkeho stĺpika. Takže toto, čo vidíte medzi prstami, to sa stále opakuje. Od začiatku teda sme nasledovali v tomto poradí. Dole máme ešte 3 očka, takže ešte raz. Krátky stĺpik, dve reťazkové očká a krátky stĺpik. Dole vynechávame jedno očko. Takže takto vyzerá prvý riadok. V podstate je to veľmi jednoduché. Tu som mala o jedno reťazkové očko menej, takže už to máme v poriadku. Riadok ukončujem krátkym stĺpikom. V ďalšom riadku budem pokračovať. Urobím jedno reťazkové očko kvôli výške, otočím a budem pokračovať, budem háčkovať vždy okolo tých dvoch reťazkových očiek z predošlého riadku.
krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. Idem do tohto ďalšieho otvoru, krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. A znovu, popod dve reťazkové očka ide ten istý vzor, krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. To isté aj tu na konci. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. Tu na konci máme ešte dve reťazkové očka a tam ešte uháčkujem jeden krátky stĺpik a som hotová s druhým riadkom. Takže čo budem robiť ďalej? V podstate budem rovnako pokračovať. Jedno reťazkové očko otočíme. No a tu vidíme vždy tieto oblúčiky z dvoch reťazkových očiek. Tam príde vždy krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. Sme v ďalšom oblúčiku. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. Do ďalšieho oblúčika to isté. Aj tu na záver krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik. Tu na konci, tu príde ešte jeden krátky stĺpik na záver. Hotový máme aj tretí riadok. Teraz už myslím, môžete vidieť vzor, aký sa nám tu tvorí. Ja budem pokračovať. No a v podstate vždy začíname jedným reťazkovým očkom a ideme popod reťazku z predošlého riadku, kde háčkujeme krátky stĺpik, dve reťazkové očka, krátky stĺpik. Hneď za týmto ďalšieho oblúčika to isté a tak ďalej až do konca riadku. Medzičasom mám pre vás update. Tu som si vytiahla očko, aby sa mi to nevyvlieklo, ale chcela by som vám ukázať tento zaujímavý vzor. Tu vidíte vždy tieto súbory očiek, teda stĺpikov, ktoré nám tu vznikli. Krátky stĺpik, reťazkové očka a krátky stĺpik, vznikli z toho takéto oblúčiky. Je to zaujímavé a trošku dierované. Naozaj jednoduchý vzor, pripomína trošku lístočky. Budem pokračovať ďalej, kým neminiem klbko. Tak a ja som na konci. Minula som celé klbko vlny, ktoré som si navinula. Vzor sa mi veľmi páči. Vidíte, ako sa mi tu krásne tie oblúčiky opakujú a je tam vždy aj taký ten symetrický efekt. Jedno očko musím ešte vypárať, pretože tu budeme končiť a budem končiť krátkym stĺpikom tohto riadku. Vlna by mi už nestačila na ďalší riadok a preto to celé teraz utiahnem, vlnu skrátim. A takto to bude končiť s takouto miernou, jemnou vlnkou. To bude jeden koniec a toto je druhý koniec, ten je rovný, hladký. Tu je trošku väčšie to dierovanie, pretože prvý riadok bol iný, ak si spomínate. No a ďalej sa to už opakuje rovnako, ako ste videli. Je z toho krásne hrubý šál, háčkovala som dvojmo a aj vďaka tomu to šlo naozaj veľmi rýchlo. Ja som spokojná a dúfam, že aj vám sa môj návod páčil. Ak áno, nezabudnite mi pridať váš palček hore. No a ak máte chuť, môžete sa prihlásiť aj na odber kanála, ak stlačíte tlačidlo odoberať a zvonček, nezmeškáte moje nové videá. Ahoj na budúce.